Imi Otca i Sina i Svetoga Duha, slava Isusu Hristu. Pozdravimo Kristi, bratje i sestre. Dneska máme, okrem toho, že máme nedeljni deň, deň Voskresnej, takisto máme ešte aj jedno veľkého svetoho, ktorý bol veľkou mocou v našej pravoslavnej cerkvi, to je sviatý Sava Osvieštený. Dnešným sviatom Evangeliu, to prečo povili u domu, čuli sme krásne Evangelie o tom, jak Hospod Boh ľubí človeka. I Hospod Boh, Isus Hristos, bol ochotný všetké zákony porušiť, lenže pomôcť človekovi. I tu je aj pre nás taký vzor toho, jak máme ľubiti jeden druhého. Že mnoho, samozrejme, je dôležité dotrimovati všetké Božie zákony. Aj Hristos dotrimoval zákon. Ale chcel ukazati, že aj to tá ľubov k človekovi jeden k druhému je nad zákonom. Nemôžeme byti tvrdé v tých zákonoch a nakoli nepojaviti a dati zo zláske u svojemu bližnjomu toto, što mu treba u pomoći, ali prosti našo. Zakoni su na to, že by sme mali učiti pravidla, že by sme prosti ša z njih nevobočovali istim sposobom, že by sme nejakim sposobom ša snažili prosti vesti to ten svi život v takvim rámci, jak je to dostojne i na hristijana, i že by sme mali učiti ten proste nejakú drahu učenú, ale keď ide o ľudský život, alebo keď ide o ľubov k bližnjomu, Hristos poručoval zákony, toto židovské, ktoré v tom čase platili. A veľa razy poručoval, ale furt to bolo s ľubým k bližním, či už to bolo, keď boli napríklad jeho apostole holodné, sú bol tým dovolil, že by si tam kvásil, ten brali zo spoľa, takisto ho za to obviňovali Žide. A tam Hristos povedal, že Boh je, alebo my sme proste vládcovi Boh a my, alebo aj človek v podstate, je vládca subote. Ne subota má to vládati zo ščerovíku. A dneska sa stalo v tento evangeliu, že prišla za Hristom jedna žena, a Hristo, ktorá bola, jak mali tu sľaka, alebo sluka, to znamená, že bola zhorbená. Nemohla sa rajúnať, ale nebol to zdravotný problém, ale nakoli mnoho raz, keď človek má diabla v sobi, tak mnoho raz aj má zdravotný, jak sa to proste prejavuje, aj fyzicky. A ona mala v sobi zlého ducha, ktorý ju tak skrutil, že nemohla proste normálne sa dostaviť. Isus Hristos vrhnal toho zlého ducha z tejto žene a samozrejme, jak videli to Žide, už také. Dneska je subota, ja by si dovolil, že proste Jezus uzdravil a už vaja dostatku 6 dní treba robiti, a ten 7 treba dati pokoj Hospodu Bohu svojemu. Už samozrejme citovali 10 Bože zapovidej, ktoré samozrejme treba dotrimovati, my do dneska ich máme dotrimovati. A Isus Hristos bol krásny príklad. Hvali tvari v nekej máte nejakého osla alebo svojho nejakého skota, hej, a keď či mu neprinesete a nedáte sa mu napiti vode, alebo keď sa mu dáš to stane v subotný deň, či mu nepomôžete dajak, proste nejakým spôsobom. A takisto i to tá žena, ktorá je Božia služobnička, hovorí dcer Izraeleva, že divka izraelská, že či Boh nemá jej pomoci, keď ona má problém, aj keď je to subota. I tak Isus Hristos všetko zahrnil a túto ženu vlastne vysvetlil, že čom by ju uzdravil, aj keď bol subotný deň. I tu i pre nás samozrejme je veľké ponaučenia, že by sme znali, jak žiti i jak to ľubo prejavovati v Hospodu Bohu. Že by sme sa snažili i
kedykolwiek może poruszymy ten zakon Boży, czy niewielny dzień, ja uprosim naszą, ale żeby to ta lubo k bliźniemu, żeby u nas była wsega. I samozrejmy, o to, co trzeba snażyć i o to, co trzeba prosty robić. Bratia i sestry, dneska mamy jeszcze aj jedno veľkého svetového, ja bych hľadal na začátku sálu osvieštenávo i takisto je k ňomu trebalo pár slov povisti. Predovšetkým treba povisti, že ten sviatý, ktorý žil v Kapadokii, to je malá Ázia, dnešné Turecko, a potom bolo už od mladosti predpovedáno, že bude veľkým otcom, veľkým učiteľom, že veľkým monastery založiť. Vyňa vysavnočne odešlo do monastery od svojich rodičov a potom do 18. roku svojho života chodil po celej Palestíni v rôznych monasteriach i tam žil, až nakoniec sám založil monaster kolo Jeruzalima. Do dneska ten monaster existuje, je to veľký monaster Sávom Svešteného, tam sú aj jeho mošti pochovaní. A okrem toho veľa monastéria Vindokopu, ším monastériu založil a furt proste tak, da jak prirodzení k ňomu začali prichodzať monási, tak budovali cerkov, potom nejaké kelii i tak obrovské monastéry z toho vznikli. Dokonca jeho máma, keď je umer muž, je jeho otec, tak prišla k ňomu, vidím, postrihu takisto za monášku, a išla žrtiť tak nedaleko od toho jeho monastéria i ona tam sa takisto podvizovala. Školstvo bolo veľké sviatý Sava pre sviatú pravoslavnú cerku. Zrobil tzv. Ústav alebo typikon našej pravoslavnej cerkvi, ktorý je nazvaný jak typikon Jeruzalimskej cerkvi. To je ústav, čiže to je bohoslužobný poriadok, jak sa má služiti, jak sa mali služiti bohoslúženia. A toto všetko, čo my teraz tu služíme, večúrni, útrení, že tu čítame na útreniach kanon, že jak bereme stichíre, a všetko toto, toto zostalo pravý svetý Sava. Totiž to by bohoslúženia boli, samozrejme, ale boli také nudné, v tom smysli, že však čítalo veľa psalmov, potom dažno sa zašpívalo, potom zase psalme sa prečítali a vy tento Sava proste zrobil ten ústav tak, že by to bolo i toto bolo služenie pestre i krásne a bolo to samozrejme predovšetkým pre monáchov určené, ale potom sa to dostalo aj do bežného používania, aj do svetských cerkví bežných. Za to, že toto bohoslúženie bolo tak krásne, že proste naozaj toto prebrali ho aj také bežné cerkvi, svieštenici, proste klasické toto chrámy, jak boli vo v tom časi a do dneska sa to zachovalo. Samozrejme to sa určite upravovalo, da jak došudovalo a tak, ale ten základ i toto v podstate, čo vidíme, tak to je pravý odsia toho stavu. Čiže v tomto výpadu, okrem toho, že bol samozrejme veľkým podvižníkom, mal obrovskú ľubov, Gospodu Bohu, obrovskú horlivosť za Hospoda Boha, tak zrobil práve toto bohoslúženia. Už vám povisti, že toto bohoslúženia nám zavykli každý. My pravoslávne toto bohoslúženia máme. My boli jeden z najväčších odsok vrchovu, vrchovné pravoslávne cerky. A do dneska vidíte napríklad katolícky, porovnáme náš obrad pravoslavný, duchovný, so svojím latinským katolickým, tak tam ten je chladný, nudný a my to tu máme prekrásne bohoslúženie. A to je pravý od toho sviatého Sávu, svešteného. A uniati, bar zájmeša chváľa našim obriadom, za to, že oni si zachovali obriad, ale stali sa katolikami, aj grécko katolíci si hľadali, ale to je absolútne taký totálny nepreský termín, za to, že Gréci sú pravoslavné, čiže oni chceli povisti, že mali duchovný obrad, grécky obrad, takže to je grécké bohoslúženie, čo to máme, ale sú katolíci, čiže oni sa vás rádi chváľať tým našim obriadom
ale si vôbec neuvedomujú, že náš obrad zároveň zvýrazňuje a oslavuje našu víru pravoslavu. Toto všetko, čo spievame, to spraví o tom, že oslavuje pravoslavie. Tam sú toto texty, čo ja včera sme mali svätého Jána Damaskina, jednoho ďalšieho veľkého otca cerkvi pravoslavnej, ktorý zase písal toto bohoslužobné texty a písni rôzne. Jednak bol spisovateľ, čiže písal texty a zároveň bol aj hymnograf, čiže aj písal melódie na toto texty. To byzantské melódie, ktoré sme aj minulé to mali, čo spievali toto naše, tu zo Srbska, také monáctvo, no práce, čo to boli, no tak to sú toto byzantské melódie, ktoré vlastne do dneska ešte zachovali. Toto zostavil práve sviatý Ioan Damaskin, toto melódie. Takže naozaj veľké bohatstvo je na, u nás na duchovi a s tému vyjadri vo veľkému proste stívali, že to je ich, bo oni to dotrimujú, zachovávajú, ale toto jednu vec zabovajú, že oni ten vlastne oslavujú pravoslavnú víru, ktorú tak nenavidia, od ktorej odršli, od ktorej šal zdali, prijali papeža za hlavu cerky, prijali vlastne túto západnú víru latinskú, ale obrad majú pravoslavný. Čiže to je, jak varia v obradu, to je taká schizofrenia z ich strany, ale o veľkým šachvára, že to, aký oni majú krásny obrad. Takže treba im pomysliť, že to nie je ich obrad, to je obrad pravoslavný. A oni, keď tak chcú, to sú papežom, tak aj si majú katolický obrad, niečo im tak páči. Takže je to skutočný vás, dôležitá vec, že sme na toto nezabovali. A keď aj vidíme na koli, viem čul, že aj v televizórii som tam šal objaviť, i teraz nedávno viem čul, že bolo nejaká reportáž, že grekokatolíci nejaké hladili o nejakom odňa, boli robia proskubitiu a tak ďalej, aj naše pravoslavné veci, čiže treba si uvedomiť, že oni majú len to, čo je pravoslavné, a doslova to ukrali. Odešli od na západ, ukrali nám naše pravoslavné veci, pravoslavné obrady, ale teraz sa páľa, že sú cudzo dveri. A toto všetko zrobil náš pravoslavný sviatý Sava, osvieštený veľký otec našej pravoslavnej cerkvi. Ďalšia vec, ktorú by chcel povisiť u svetomu Savovi, je aj to, že vím, keď ešte žil, bolo to aj, ja neviem, 5. alebo 6. storočiu, alebo aspoň, že musím znišiť, sem dajme tomu, tak Vín povedal, že do toho monastýra jeho, Sávo Svešteného, príde jednoho dňa jeden monach a že ktorý bude mať také isté meno, jak Vín, a že majú mu dáti ikonu, mali tam ikonu Trojručicu, to bola ikona, ktorú pred ktorou šal môcť Ioan Damaskin, včera sme mali jeho pamäť, a Vín, keďže obraňoval ikone, tak odrúbali mu ruku, že nepísal za obranú ikon, tak Vinča potom molil pred tou ikonou a Bohorodica ho uzdravila, kde si priložil v sni, že mu zdalo, že si prikladal ruku, druhý čas je to odrúbanú ruku a šak istýli, úplný šak uzdravil, ráno stane a pozera, da ruka zdravá. No a tak však proste stalo potom i namaľovalo túto ikonu svoju ruku, jak je, na znak toho, že Vín je, že bol uzdravený, ďaká to ti pred tou ikonou, keď čo molil. No a toto je ikona Trojručica, však je zahodná bola Trojručica, má nejaké tri ruky, dvi presiate Bohorodici a jednu toho Damaskina, i máme Damaskina, čo si namaľoval. No a toto je ikona tam však odhraňovala, takisto žezlo, toho Slavu osvieštenoho a Vín potom vlastne povie, že keď im príde ten taký s takým menom, tak majú na to toto ikonu i toto jeho žezlo. A skutočne o pár storočí vyzniše, v tom 12. storočiu, prišiel sviatý Sava, teda Sava Srbský, do toho monastýra a naozaj, keď Vín to povie, že je Sava, no tak toto monastýr mu toto ikonu dali. Vínu zobral i dal ju do monastýria Kilanda, srbského pravoslavného monastýria, ktorý je na sviatky hory Athos a do dneska teda ikona tam však zachovala. Čiže také proroctvo sviatý Sava osvieštený povil a prakticky od 500 rokov by zniše
alebo ešte aj vecej, čisto, tak sa toto proroctvo ispolnilo a Hospodin Boh dal, že toto ikona potom vyšla na, do toho Chilandaru, do srbského monastéria. Čiže naozaj obrovský sviatok je tento Sava, čo dajme na internete videl dokonca jeho mošti, toto sú úplne nedvíme, je to, je to obrovské čudo, do dneska sú tam, v tom jeho monastéri, jeho mošti, nekline, čiže je to veľký otec našej pravoslavnej cerkvi, veľké svetlo i takým zakladateľ toho takového monášovského alebo rozhodnosť vyvateľ monášovského života a hlavne utačenie a kvaru za ten typikon, za toto bolo služenie, prekrásne, ktoré máme v našej pravoslavnej cerkvi. Amen, sláva Kristu.